Pred Vianocami sme boli z Rúty na Boroch na vianočných nákupoch a boli tam také remeselné trhy. A v jednom zo stánkov nám ponúkli fantasticky slaný karamel. No, aby ste vedeli, Rúty ani ja nie sme nejakými veľkými priaznivkami karamelu vo všeobecnosti, ale tento bol taký skvelý, že keď sme prišli domov, tak sme si povedali, že sme si ho mali veru kúpiť. A tak som sa tam na druhý deň vybrala a keďže ho nemali, tak som to skúsila ešte asi 3-4 krát v priebehu nasledujúcich týždňov, ale žiaľ, bol beznádejne vypredaný. No a táto situácia mi zišla na keď som rozmýšľala nad témou túžba rásť. Verím tomu, že už každý z nás ochutnal nejakú dobrotu vo vzťahu s človekom a tiež vo vzťahu s Bohom. No, ale predstavte si prakticky, že napríklad ja by som s Ogarom zažila nejaký veľmi dobrý, hlboký rozhovor. Bolo by to veľmi krásne, naozaj také zdieľanie srdce na srdce. Ale potom by som si povedala, že wow, to bolo naozaj pekné, všetky myšlienky, pocity by som si zapísala do modlitebného zošita, zošit by som odložila niekam na poličku a povedala by som si, to bolo super, som spokojná a ďalší rozhovor teraz v nasledujúcich pár mesiacov už nepotrebujem. Čo si myslíte, že čo by to urobilo s našim vzťahom? Asi by to nebolo veľmi dobré, znamenalo by to stagnáciu a v konečnom dôsledku regres. No a takto je to v akomkoľvek vzťahu. Akékoľvek kráčanie, spoločné kráčanie, znamená, že som v pohybe. To neznamená samozrejme, že niekedy možno aj nevládzem, niekedy si potrebujem sadnúť, alebo aj odbočím, alebo zle zabočím. Myslím si, že to je súčasťou každého putovania. A tiež na druhej strane si myslím, že to tiež neznamená nejaký výrazný tlak na výkon. Asi by nebolo v poriadku, keby som si povedala, že potrebujem mať s Ogarom takéto veľmi hlboké rozhovory každé 2-3 dní. A keď nie, tak to nemá zmysel. A takisto ani vo vzťahu s Bohom si asi nepoviem, že každý deň sa potrebujem pomodliť rúženec, túto novénu, dať si hodinu kontemplatívnej modlitby, čítať zo 3 kapitoly písma, aspoň raz za týždeň hrať niekde na chválach a ideálne ísť, čo ja viem, ešte prakticky poslúžiť ľuďom bez domova do depov. Nie. Myslím si, že tým najdôležitejším pri túžbe rásť je proste iba byť. Dať Bohu svoj čas, rozprávať sa s ním a vytrvať v tom aj v tej každodennosti, všednosti bežného života. Pretože keď to takto funguje a vo vzťahu s človekom, tak o čo viac aj vo vzťahu s Bohom, ktorý je oveľa väčší, komplexnejší a ktorého veľkosť a dobrotu nikdy nebudem môcť úplne preskúmať. A ešte na záver mi zišla nám jedna vec a to je pripomínanie si Božej dobroty a jeho prisľúbení. Ja si píšem modlitebný zošit a z času na čas si v ňom listujem, ale vždy na Silvestra si ho prelistujem spätne celý za približne ten rok, že čo sa tak udialo. A ak sa mi náhodou, aj tento rok sa mi zdalo, že moc som sa teda neposunula, ale keď som si ho listovala, tak som si pripomenula mnohé dobré veci, že wow, tu na Boh takto konal, alebo aha, tuto mi splnil prosbu, o ktorú som prosila už pred 3 rokmi, alebo tu nám možno mi iba zmenil môj pohľad na mňa, alebo na daného človeka. A mňa to teda veľmi povzbudilo a naozaj je to ako také spoločné kráčanie po ceste, že som sa obzrela a už som videla, že toto sme spolu prešli a ešte tam ďalej môžeme ísť. Takže vás povzbudzujem, aby ste vytrvali a kráčali ďalej.